Mať svoj vlastný svet, ale nestratiť kontakt s mestom, sebedražie. A práve tu čaká na vás dom, ktorý prešiel svojou rekonštrukciou. Rovinatý pozemok 928 m2 s dokonalým súkromím, záhrada s južnou orientáciou a k tomu altánok, podzemná pivnica, garáž a ako bonus samostatný letný dom, dokonalé miesto nielen pre vašich hostí. Dom je dvojpodlažný, pričom na prízemí sa nachádza obývacia izba, kuchyňa, kúpeľňa z WC, technická miestnosť a komora. Na poschodí sú 3 samostatné izby a lóžia. Dom je zariadený a vybavený. Má novú strechu, zateplenie okna a tiež nové rozvody kúrenia a radiátory. Hoci si ešte vyžaduje pár úprav, nasťahovať sa môžete okamžite bez potreby veľkých investícií. Sebedražie patrí medzi vyhľadávané lokality, kam smerujú ľudia, ktorí chcú bývať blízko mesta, no zároveň si užívať pokoj, priestor a prírodu na dosah. Perfektné miesto pre váš nový domov alebo rekreačnú chatu. Viacej detailov, pôdorysy a podobne nájdete na našom webe. Dovidenia osobne.